Zdraví vás Ivan Babušík z realitnej spoločnosti Bosen Group. Dnes by som vám rád predstavil 5-izbový rodinný dom, ktorý sa nachádza na skvelej adrese na Oblúkovej ulici v Trnave. Jeho výmera je takmer 300 m štvorcových a medzi jeho hlavné benefity patrí jazierko, krásna záhrada, krytý bazén s protiprúdom, sauna či priestor pre fitness centrum alebo biliardový stôl. Tak poďme sa spoločne pozrieť aj na samotný dom. Verím, že sa vám video obliadka tohto rodinného domu páčila a budem sa na vás tešiť na osobnej obliadke. Dohodnúť si ju môžete na nižšie uvedenom telefónnom čísle. Majte krásny deň.